by som ti dodať pár vzácnych kúskov, mám na to firmu. Aha. Na Marka pozor, dokáže ti vnútiť i to, co nechce. Dáme oběd? Ano. Co si dáš? Máš tady ještě nějaké otevřené účty? Libor chce, aby zaplatil. Skôr ako sa dostaneme k tejto ukážke, ktorú ste niektorí len videli, iní možno počuli, aj videli a počuli, tak sa vás opýtam, či podľa vás existuje veľa lásky, či môže byť. Možno bude odpoveď u každého iná, v našom prípade však tej lásky príliš veľa naozaj môže byť. Je to totižto názov nového seriálu, ktorý uvidíte na našich televíznych obrazovkách. No a o tom, o čom seriál je, aké postavy sa v ňom budú vyskytovať, porozpráva práve hlavný hrdina, ktorého tam stvárňuje herec Milo Kráľ. Tak ahoj, vítajú nás. Ahoj a ďakujem za pozvanie. Tak vysvetlím, že tento seriál je vlastne licenciou Keshet International, ktorý adaptoval vlastne Hanka Lasicová, ktorá tu aj mala byť s nami, ale teda ochorela, takže zvládneme to v dvojici. Tak prosím ťa, vysvetli na miesto nej, vlastne on je prevzaný z tých izraelských médií, že čo to je tá adaptácia diela, ak by náhodou sa divák s týmto nestretol. Adaptácia diela je, že sa zoberie ten pôvodný originál a nejakým spôsobom sa, teda taká základná linka dejová z neho a nejakým spôsobom sa adaptuje na to prostredie, v ktorom, na to iné prostredie, v ktorom sa odohráva. To znamená, že zoberiete si postavy, tie ich základné vzťahy, to ako ide dej a adaptujete ten príbeh na naše prostredie. Momentálne na prostredie v rámci nášho seriálu Československé. Mm-hmm. Kde vlastne musela logicky aj texty potom prekladať, tak mi povedz, ak sa ti tieto texty učili. Ako každé iné? Tak nie je to vždy to isté. Niektoré idú, akože my hovoríme, lepšie do úst a niektoré nie. Niekde tam viac cítiť tú literatúru a ten stôl, od ktorého sa to píše, a niekde je to viac hovorovejšie. Myslím, že v tomto seriáli sme nemali nejaký problém, že by tie texty boli vyslovene nehovorové alebo tak, a keď náhodou, tak sme mali dosť voľnú ruku a spolu s režisérom sme si to preštilizovali. Takže myslím, že Hanka, ako sa na to pýtaš, odviedla dobrú prácu. Mm-hmm. Režisérom je teda Peter Begáni, tak mi povedz, akým spôsobom si sa k tejto postave dostal? Či si bol oslovený priamo, že si bol vyšitý na ňu, že chceli teba, alebo sa kastoval? Poďme na ten začiatok. Na začiatku mi zavolali z tej ich akože produkčnej spoločnosti, ktorú majú, že sa chcú so mnou stretnúť a že by mali pre mňa jednu ponuku, tak a my sa stretli v podstate na káve. A povedal mi, o čo ide, a že by si tam predstavovali mňa. Takže neprešiel som castingom, prešiel som jedným posedením na káve a potom ostatné postavy vlastne ku mne už sme castovali. Ja som sa zúčastňoval tých castingov, že som im nahádzoval tie texty a tak oni pozerali nejakú interakciu, ktorá medzi tými dvomi ľuďmi môže byť zaujímavá alebo nie. No a zaujímavá aj tvoja reakcia, aká bola. Projekt ťa oslovil hneď, áno, nie, možno ťa museli prehovárať, chcem, nechcem. Ako si to vnímal, pretože možno je to taký netradičný projekt pre niektorých divákov, že ho možno budú dlhšie spracovávať. Tak to je súčasť našej profesie, ono, a často to robí hlavne bulvár, že si zamieňa to naše súkromie s tým, čo hráme, čo je úplná kravina samozrejme. Keď hrá niekto Richarda III., tak nemusí v súkromí vraždiť. Tak ja dosť sa teda aj sa počudoval, že vlastne to PR na ten seriál je niekedy dosť pre mňa nešťastne zvolené. Si myslím, že keď je v rámiku moja fotka a pod tým napísaný iba neverník a nič viac, tak miestami ma to môže aj celkom urážať. To len tak na margo týchto vecí. Čo sa týka tej postavy, bola to pre mňa určitým spôsobom herecká výzva, lebo zahrať takého rozplného človeka je pre mňa zaujímavé. Takže som s tým nemal problém a veľmi rýchlo sme sa aj dohodli, že teda do toho ideme. Navyše ten formát tej minisérie sa mi veľmi páči, že je to uzavreté, nejde to do nekonečna. Plocha 8 dielov dáva veľký priestor na naozaj kvalitné spracovanie, aj kvalitné odsnímanie. A tým, že ešte mi hovorili, ako bola potom aj skutočnosť, že sme išli záberovo a nie sekvenčne, to znamená, že to snímanie
vnímanie je viac filmové. Väčšinu veci sme snímali na jednu kameru, to znamená z viacerých uhlov pri viacerých behoch tej situácie. Čím môže vznikať pre kameramana naozaj o mnoho širšie spektrum uhlov, záberov, je to kvalitnejšie, zaujímavejšie. Takže ja som s tým naozaj nemal problém. No tak poďme k tvojmu, teda už si naznačil, že čo to bude za postava, môžeme nazvať Casanova, tento Marek. Čo je to zač? Lebo sa voláš Marek v seriáli Príliš hlasky. A o čom seriál je? Casanova zbieral triumfy. Bol to v princípe lovec, pre ktorého tie ženy boli ulovenou zverou v podstate. To by som o tej mojej postave nepovedal. Moja postava, a to je ten rozpor, je v svojom vnútri dobrý človek. Má rád tých ľudí okolo seba, stará sa o tie dve rodiny. Problém je, že má tú vášeň pre tie ženy, častokrát nevie povedať nie ani sám sebe a rád vytvára ilúzie o sebe, že je lepším človekom než v skutočnosti je a toho dostáva do problémov. A ten seriál nie je o tej atrakcii, že pozrite sa, človek má tri ženy alebo koľko, wow, je to zaujímavé, pozrite sa na to. Nie. Ono ide o to, že a postupom toho seriálu to zistíte, že ako sa s touto situáciou vyrovnáva on a ako sa s ňou postupom vyrovná to jeho okolie. Či ho zatratí, alebo bude skúmať, alebo bude sa snažiť s tým pocitom žiť. A nie je to jednoduché. Preto ani ten seriál nie je jednoduchý a preto si myslím, že je dobrý. Mm-hmm. Tak sa poďme pozrieť, o čom teda je a môžeme ešte toho Mareka trošku hlbšie opísať a rozobrať. Ty si spomenul teda, že sú tam nejaké dve rodiny, dokonca tri ženy až, ktoré teda budú asi teda tvojou hlavnou súčasťou po celý čas, tak nám povedz o tom viac. Tak ako to nabaloval tie ženy na seba? Nabaloval to život. On v podstate mal jednu rodinu a s ňou fungoval. Mal jeden exces, keď boli s tou jeho prvou ženou, tak mal taký týždňový výlet na motorkách niekde do Brna. A tam jej záhol. Áno, bol jej neverný s nejakým dievčaťom, ktoré tam spoznal. A potom sa bral to ako jednorázovú záležitosť a nekontaktovali sa spolu. Takže x rokov, dáme to aj presne, ja si to už presne nepamätám, že koľko, dajme tomu, že 16, žil usporiadaným životom s tou svojou rodinou. Mali aj deti? Mali aj deti, dve, chlapca a dievča. Tí rástli, dokonca to bolo aj viac ako tých 16 rokov, myslím, to bolo až cez 20 mm-hmm. rokov. Dajme tomu, že po 20 rokoch sa stretol nejakou zhodou okolností s tou svojou letnou motorkárskou láskou a zistil, že to nezostalo bez následkov a že ona mala s ním dieťa. Potom ale, že mala iného partnera, s ktorým má ďalšie dve deti. A ten ju nejakým spôsobom momentálne oklamal, je dosť na dne a potrebovala by pomoc. Tak on jej pomohol aj s firmou a s tou starostlivosťou, ale to prehnal. A ako si je pozabudol povedať, že už medzičasom teda on má svoju inú rodinu. A dohnal to až do extrému, že sa začal o nich starať a začal u nich akoby bývať. Mm-hmm. Takže dostal sa do módu, kedy fungoval, že pol týždňa bol v Brne so svojou brnenskou rodinou, kde má dve nevlastné a jedno vlastné dieťa. A so svojou pôvodnou rodinou v Bratislave, kde má svoje dve deti. Čiže dvojitý život. Áno, a medzi týmto sa snažil nejak lavírovať. Nerobilo mu to dobre samozrejme na psychiku, nerobilo mu to dobre na jeho názor na seba ako človeka a vyrovnával sa s tým tak, že sa zdôveruje svojmu kamarátovi, ktorého hrá Roman Luknár a ktorého to tak zaujalo a pomenoval to, že kamarát, ty si taký polyamorík a začal o tom spisovať knihu. No a v tejto situácii akože štartuje ten seriál. A postupne sa to nejak rieši a dostávame sa do rôznych situácií a ja by som nerád spoileroval, ale myslím, že už to došlo do tej fázy, že tuším dva diely sa pustili, že popri tom stretol jednu krásnu ženu, výtvarničku, ktorej neodolal
a bral to ako tiež zase nejaký jednorázový únik, ale... A to už ona, sa dostávame k tej tretej. Áno, ne? Ale ona to tak neberie a to je ďalší problém. No. Takže vieme, že teda stvárni kamaráta Roman Luknár, čo tieto ženy, ktoré spomíname, teda je to Brnenská, v Brne však, áno, partnerka teda. A potom áno, tu hrá Jitka Schneiderová. Áno, a volá sa tam Linda. Volá sa Linda, áno. Dobre, a potom vlastne tá česká Milenka bude na Morave. Áno, tu zahrala Denisa Nesvačilová. A volá sa Naďa. Keď si povedal, že... A ešte, aby sme boli korektní, a tá slovenská žena jeho je Soňa Norisová. Janka, hlavná postava tvoja, žena v Bratislave. Keď sa vlastne kastovali, si vravel tie ostatné postavy a bol si pri tom, tak keď sme pri tých postavách, videl si aj tie ženy, že v podstate si bol pri tom a povedal si, že ktorá by sa možno na tú ktorú pozíciu hodila? Ja som sa k tomu veľmi nevyjadroval. Myslím, že to neprináleží mne. Ako niekedy si vedia vybrať partnerov a že to prejde, takže nevyberal si. Ale ono zase, akože, oni vedeli, koho by tam asi tak chceli a tam veľa možností ani nebolo. Myslím, že to nebol nejaký obrovský cast, že 50 herečiek by nejako preverovali. To tak bolo jednej, dvoch a to je všetko. No ako sa tieto ženy vlastne po celý čas tomto seriáli, alebo možno sa aj ich teda dejová lina určite vyvíja, tak vlastne aké sú, ako vnímajú teba, každá možno, pozrime sa, či je iná, že toho teda seriálového Mareka upútala, aké sú tie ženy? No už fyzionomicky je každá iná, jedna je brunetka, jedna je blondina, jedna je rusovláska, asi to tak aj chceli, alebo to tak nejak dopadlo, to neviem, ale minimálne vizuálne sú hodne odlišné. Aj charakterovo. Tá Nadia je tak zvláštne šibnutá, čo uvidíme postupne začne byť čím ďalej tým väčší problém. Tá, ktorú hrá Soňa Norisová, je Jana je taká akože rázna, veľmi samostatná, praktická. A tá Jitka je taká veľmi ženská, veľmi citlivá a potrebuje pri sebe tú oporu. No, čo práve pochopil našla. Aj ten, čo našla zrovna v tomto Marekovi, ktorý áno, je jej oporou, ale má tam to nechutné ale. Čiže dá sa povedať, že vlastne ty tam hráš tiež troch Marekov, keď si s každou si vlastne iný? A ako to v princípe áno. Ale tým, že prežívate takéto niečo, tak ani v jednej z tých situácií nie ste úplne uvoľnení. Tá neustála záťaž toho, alebo to myslenie na to, že to nie je úplne tak, ako tu kreslíš, ako tu vytváraš tú ilúziu, tak ťa dáva do takej permanentnej psychické nepohody. A o tom išlo to, hlavne túto črtu nejako počiarknúť. Jedine, kde je akoby taký uvoľnený, je paradoxne s tým svojim kamarátom. A ako skutočný Milo, keď hral tieto rôzne postavy, aké to bolo pre teba? U Mareka si počiarkol teda tú psychickú nepohodu. Aké bolo u teba meniť tie polohy? Bolo to tiež náročné, že možno adaptovať sa a poviem doslova svičnúť? Nebolo, lebo k tomu mi napomohol práve ten cast, že tie partnerky, aj tie rodiny boli tak odlišné, že akoby prirodzene som sa správal ku každej trošku iným spôsobom. Takže na toto som nejak vedome až tak netlačil. Že to išlo akoby prirodzene. Aj tým, že sú to rôzne jazyky, že vlastne tam fungovala akoby čeština, tam slovenčina, takže tie prostredia sú hodne iné. S ktorou ženou sa tebe ale najlepšie predsa len hralo, alebo keď nechceš povedať osobne ako Milo, tak ako, alebo tak aspoň teda, že tá rodina, ktorá tebe bola tam najbližšia niečím, že možno hodnotovým rebríčkom, ja neviem, cítil si sa tam lepšie, vieš povedať? Možno? Hodnotovým rebríčkom. Tak... Napríklad u tejto ženy preto, lebo ja neviem, či ti nad ničím takýmto som ja nerozmýšľal a snažím sa byť vo svojej profesii čo možno najviac profesionál, takže...
na tým ani neuvažujem. Som rád, že sme to zvládli. Mm-hmm. Že sme zvládli kopec aj takých tých boskávacích až milostných scén, čo nikdy nie je príjemné vlastne to točiť. Takže ja tým svojim partnerkám skôr ďakujem, že boli ku mne tak ústretové a že to so mnou zvládli. V čom bola pre teba tá postava najväčšou výzvou? Možno už si niečo povedal, ale čo možno sa ti hralo najťažšie, alebo dlho si nejakým spôsobom musel cvičiť, aby to bolo nakoniec teda tak, ako si to ty predstavuješ? No, nič som nejak extra k tomu necvičil, proste sme išli. Nemyslíš, že si fyzicky zbyhal činky, rozumieš? Hej. Bolo tam pár takých otravných vecí pre mňa, ktoré si vymysleli, napríklad lepenie tetovania. Ja tetovanie nemám, ale tak chceli ho nejak tak akože mu dať nejaký taký detail, ktorý by mal zaujímavý, tak... To vždy, keď som mal akoby tričko alebo bol do polpása nahý, tak tam mi lepili to tetovanie, tak s tým som sa nejak veľmi nestretol zatiaľ, tak to bolo také zvláštne. A inak ani nie, akurát tá plocha bola, že nezvykle veľká, čiže som vlastne na tom natáčaní strávil hodne času. Mm-hmm. Kde sa všade točilo, môžeme povedať, miesta, keďže sme migrovali Brno, Bratislava, Morava sa spomína. Niečo sa natáčalo aj v Brne, niečo v Mikulove a potom Bratislava a okolie. V Novej Dedinke sme paradoxne nakrúcali tú brnenskú rodinu, tam na to našli taký zaujímavý dom, v ktorom nám inak bolo veľmi príjemne. V Bratislave sme natáčali tú bratislavskú rodinu, niekde pri hraniciach, pri jazere, v Jakubove, tuším, v takom dome jedného pána architekta sme natáčali tie scény s Romanom Luknárom, s tým kamarátom a ten Mikulov, a to je, myslím, že aj všetko. Ako hodne na cestách, teda on cestuje, takže hodne veľa tých situácií je v aute. No tak užil, áno, tak dostal som auto, ja mám manuál, tak toto bol samozrejme automat, ale to už som si zvykol, že na všetkých natáčeniach mám v princípe automat, ale celkom som sa s ním zžil, potom v podstate to bolo pre mňa hračkárske auto, takže fajn. Ešte sme spomenuli toho Romana Luknára, môžeme rozobrať aj jeho bližšie. Myslíš, že možno práve vďaka nemu Marek zvláda všetko, že aspoň má jedného človeka, ktorý naozaj o ňom vie, kto je, čo je, nemusí sa skrývať? Ako by si opísal možno podstatu jeho bytia v živote Mareka? No je to jeho ventil, človek, pred ktorým nemusí nič skrývať a je mu za to istým spôsobom vďačný. Problém nastane tam, kedy vlastne on vie, ten Marek, že akože píše román o takomto nejakom probléme, akože tej polyamórii, a problém medzi nimi nastane, až keď si ten román prečíta. No a ďalej by som nechcel vlastne. Aký je charakterovo, kde sa možno spoznali? Vieme, že je to možno nejaká taká dávna kamarátska, dávne kamarátstvo s priateľstvom? To sa tam veľmi nerieši. Akože tá prehistória, že odkiaľ sa oni poznajú, ale každopádne sa poznajú už veľmi dlho, lebo pozná aj začiatky jeho vzťahu s prvou ženou, aj ako vznikol, on mu to vlastne pripomína, cez to sa to ten divák dozvedá, aj to, ako vlastne narazil na tú svoju druhú ženu. No. A rovnako je jeho svedomím, spätnou väzbou a takým morálnym výkričníkom, lebo on na rozdiel, teda ten Roman na rozdiel od Mareka, mal v živote jeden vzťah, jeho partnerka tragicky zahynula a ničí ho to vlastne až doteraz. Mm-hmm. Takže táto butľavá vrba ho, dá sa povedať, odhovára od toho, nech už s tým prestane? No presne tak. Stále mu hovorí, že to je úplná kravina a že raz doplatí na to, že klame svojich najbližších. No on má aspoň nejaké pokusy to zvrátiť, niektorú rodinu v vozovkách stopnúť, znie to zvláštne, ale teda má nejakým spôsobom tendenciu teda z toho vykorčuľovať? Si zvedavá však. Mm-hmm. No, aj diváci určite. No a presne ten pocit chceme vzbudiť u divákov, takže by som ich s tým dopredu neoboznamoval. Samozrejme, že áno, že sa dostávajú do rôznych situácií s každým členom tej rodiny. A bude to podľa mňa ešte veľmi zaujímavé. Je to dráma, ale takže ja sa určite logicky opýtam, že prečo? Či sa to skončí nejako tragicky? Nakoniec aspoň teda povedz, že či teda sa mu odhalí to tajomstvo, pukne? Aspoň niečo naznačí.
Dobre si povedala, že dráma sa nemusí končiť tragicky, to je tragédia, ktorá sa končí tragicky. Tak ale ani dráma neskončí asi happy. Dráma je to, že to nie je úplne presne komédia, ale ja neviem, čo si človek označí pod pojmom happy end. Keď máš rozloženú takto tú situáciu, máš dve rodiny, máš nejakú milenku, čo by bol pre teba happy end? No to je dobrá otázka. A z koho pohľadu? Asi presne to som chcela povedať, no. Happy end by bol čo? Že zostane s tou svojou pôvodnou rodinou a tým pádom sa vykašľa na tú druhú a na tú frajerku. To je happy end? Však presne, z koho pohľadu? Nie je to jednoduchá situácia, tak ako život nie je jednoduchý. Preto je to aj dráma a nie je romantická komédia, ktorá sa môže skončiť happy endov, čo často býva svadbou, aj keď častokrát to býva začiatok pekla. Takže naozaj to nemá nejaké jednoduché riešenie, že toto je happy end. A preto to nie je ani jednoduchý seriál a preto má veľa spoločného s tou realitou životov, ktoré žijeme. A čo ma na tom baví? Že nie je to rozprávka pre dospelých. No mne napadlo, že niekto by možno povedal, že čo by bol z jeho pohľadu happy end, že by skončili všetci spolu na jednej kope a vedeli o sebe však. To možno niekto by považoval za happy end. Výborné, tiež otázka vkusu. Ale tak proti vkusu žiadny šprát. No a tak poďme teda teraz späť k tomuto seriálu. Keď si povedal síce, že teda tie úsmevné situácie asi teda nebudú také moc, ale predsa len nasmejeme sa niekedy aj pri tomto seriáli? Či ani... Tak, čo majú diváci očakávať? Tak občas nejaký vtípek tam je, ale bezúznú zábavu určite nie. Jedine, že by sme to zobrali z toho hľadiska, že sa smejú na cudzom nešťastí. Tak tento typ istej zábavy zo škod radosti tam určite môže byť. Aká scéna ostala v tebe v pamäti vrita? Niečo, že nejakým spôsobom bola silná a prečo? Prvýkrát som sa dostal do takej situácie, že som točil akoby haváriu auta. To tiež zase prezrádzam, ale myslím, že to tam už v nejakých náznakoch tam bolo. Tak to bolo také akože zaujímavé, že ako sa to vlastne nakrúca. Pre mňa veľmi pohodlné, musím povedať. Tak viac nebudeme prezrádzať. Jedna taká zaujímavosť, čo som počula, že Hanka povedal, bolo, že kameraman si vymyslel, že nebude na obraze použitá červená farba. Malo to byť nejakým spôsobom taká vizuálna estetika. Vieš možno ty o nejakých zaujímavostiach, ktoré pri tomto seriáli boli použité, alebo niečo, čo by si možno povedal, že s čím si sa ty nestretol, možno aj na natáčaní doteraz, však skúsenosti máš veľa. Vidíš, to som ani nevedel, že nechcel použiť červenú farbu. Však to moje auto je červené napríklad, na ktorom tam jazdím. Neviem, alebo také bordové minimálne. Tak bordová už môže byť a červená, tak neviem, nie? Tak to sa budeme teda musieť opýtať. Asi je to možno také nejaká... prvé, čo máme, pretože však veď tam mám červené auto. No ale dobre, no. Tak, možno, že detailný, keď sa... Z vizuálneho hľadiska to bolo pre mňa určite zaujímavé tým, že to ide tou záberovou technológiou a že sme natáčali na jednu kameru. To znamená, aby sa tá kamera mohla dostať hlbšie do prežívania tých postav, hlbšie do očí. Viete, keď natáčate s dvomi kamerami a máte čo ja viem dialog, tak tie, aby sa neuvideli, musia byť v istom úhle, čiže istý odstup od tých postav tam je. Ale keď jednou, tak sa dostávate priamo do očí, do ich prežívania a to bolo zmyslom toho, prečo to točili na tú jednu kameru a z každého úhla. Áno, náročnejšie aj na čas, aj na svietenie a tak ďalej, ale zaujímavejšie pre to diváka, lebo sa dostáva hlbšie do pocitov a prežívania tých postav. Tak ak sa to podarilo, tak to je fajn. No a keď by niekoho možno neoslovil tento život, že by povedal, že je to neverník, že tak aké možno z hľadiska tvojho plynie možno také ponaučenie, že ako by mali možno k nemu pristupovať, že s akým očakávaním tento seriál ísť pozerať. Pochopenie by to malo byť. Čo by to malo byť? Každý nech si z toho zoberie, čo chce. Tam je veľmi široké rozpätie, kto si čo z toho môže zobrať. Môžeš si zobrať to, že ja zase umelčekovia chcú niečo hovoriť, čo nemá nič spoločné s realitou, alebo si môžu povedať, že je to zaujímavé dostať sa do takej situácie, ako z toho vybrdnúť.
Alebo si môže ďalší povedať, že aha, asi by som to mal riešiť, tie moje paralelné vzťahy. Je to tak individuálne, že nemáš nejaký zovšeobecňujúci motív, ako by to mali diváci vnímať. A ani ja im žiadne nejaké recepty na to určite nebudem dávať. Ak to bude pre nich zaujímavé, budem rád, že sa nám podarilo niečo kvalitné spraviť. Ak nie, je to normálne, každý má slobodný výber, čo chce a čo nechce pozerať. Uh-huh. Ako sa zapísala táto postava a projekt možno u teba, vzhľadom k tomu, čo si všetko natočil, ako to vnímaš, čo ti to dalo za skúsenosti, čo ťa obohatilo? Jedno som teda postrehla z toho rozprávania, možno práve tá technika bola. Čo možno také ďalšie iné si odnášaš z tohto projektu? Pre mňa to bol veľmi dobrý zážitok, ľudský, aj umelecký. Veľmi som rád, že som dostal možnosť aj spolupracovať s českými kolegami, s českými hercami. Je to iné, inak k tomu pristupujú. A veľmi to bolo pre mňa obohacujúce, tak dúfam, že ešte niekedy sa k takému podobnému projektu dostanem. A možno na záver by som aj tak povedala, že teda by si povedal, že prečo sa teda tento seriál oplatí pozerať. Musíš nejako nalákať divákov. Okrem teda krásnych žien, sympatického Mareka v tvojom podaní. Ja mám takú vlastnosť, že ja veľmi nerád niečo ľuďom vnucujem alebo odporúčam. Dokonca ich zvyknem skôr odrádzať. Aj my máme, aj keď mám koncerty s kapelou, tak neustále hovorím, že ďakujem, že ešte vydržali, ale pokojne môžu odísť a že im zahráme ďalšiu príšernú skladbu. Je jasné, že na tým istý nadľad aj istá forma humoru, ale ja by som veľmi nerád niečo odporúčal, zvlášť v čom hrám ja. Myslím si, že je to také, neviem, mne to nejak nejde cez ústa. Ak to bude pre nich zaujímavé, nech si to pozrú, ale ja fakt nie som do tejto doby moc dobrý respondent. Tak ale v každom prípade si bol dobrý respondent teraz, že si o tom porozprával, za čo ti ja ďakujem. Spravil som si svoju prácu a spravil som si ju najlepšie, ako som v danom momente vedel. Ak to pre niekoho bude zaujímavé, aj v spojitosti s tým celým dejom a s ostatnými ľuďmi, ktorí sa tomu venovali, budem rád, ak nie, úplne to chápem. Mm-hmm. Takže ďakujem za tvoj čas, ochotu, aj teda to, že si nám prišiel o novom seriáli porozprávať. Ďakujem pekne. Ani ja vás nútiť určite pozerať nebudem, ale ak by ste mali chuť zapnúť náš nový seriál Príliš veľa lásky, môžete tak urobiť každú sobotu o 20:40 na Jojke. Dnes sme sa o tomto projekte rozprávali aj s hlavným hrdinom, ktorého stvárňuje herec Milo Kráľ.